takhle visí ženská za parapet a tam jí chlap takhle pouchá do těch rukou a ze zdola někdo říká, co to děláte, že je to ženská. On říká, to není ženská, to je tchýně. On říká, že se drží, svině. Dobre. Stáva sa aj, že deti sa prídu prihlásiť samé k vám? Stalo sa nám to. Stalo sa nám to, že na bránu detského krízového strediska zabuchalo dieťa okolo 11 rokov s tým, že je mu doma ubližované. My chlapi sme povrchnejší ako ženy, takže... No jasné, jednobunkovce. No, takže niekedy stačí, keď sa pekná baba na nás usmeje a hneď to ide všetko jednoduchšie. Aj u teba to tak je? Teraz už nie, samozrejme. Teraz už nie, samozrejme. Všetko je pase, Marek už nikam inám nepozerá, len do očí svojej partnerky. Presne tak, ale oveľa ťažšie sa mi tiež aj, či je to pri obchode alebo pri ocičom, sa ťažšie sa vyjednáva s peknou ženou, atraktívnou ženou, ako so škaredým chlapom. Don't you look, is that a dream? Senzule. Senzule. To bude nudle u nosu. Nudle u nosu, akože sopel. Nie je to sopel, je to rampouch. Rampouch, aha. Jo. Cúl. No, tak jedeme dál. Omrvinka. Omrvinka. To bude něco takového zmrveného. Oh, I'm dreaming of a white Christmas. Chovateľ, všeličo aj pomerne také drahé v tom akvárku mi pomrelo. Mám aj úspechy, napríklad dcéra prežila. Podarilo sa aj dokonca dožiť veku povinnej školskej dochádzky. A to je pekná vec, len to leto predtým to vyzeralo tak, že všetci sa jej toľko pýtali, či sa teší do školy, až sa tam začala báť. A my sme ju museli utešovať. Neboj sa, ty si bystré dievčatko, tebe sa tam bude páčiť, budeš si nosiť plnú hlavku nových vecí. No a tak aj bolo, hneď prvý týždeň si doniesla všim. Darčeky, máme balíčky od Avonu. Anka, aj ty, keby si chcela niekomu, kto ti je sympatický z publika, venovať jeden z našich darčekov. Je to pekne. Že sme v Žiline je pre mňa nesmierne šťastie a nesmierna česť. Možno niektorí viete, že už sme tu boli, sme tu tretíkrát, hovorí sa, že do tretice všetko dobré, tak snáď to vyjde. Ale myslím si, že nemám prečo nie, pretože mám skvelých hostí ako vždy. Čo si študovala? Fakultu riadenia informatiky. Aha, dobre, že o tom nič nevieš. Akože niečo o tom viem a viem, že týmto smerom to nepôjde. A diplomovú prácu si písala sama? Áno, samozrejme. Môžem ju aj ukázať. To je dobrý biznis, hej, lebo to pôjde stále ako krčma. No, áno, presne. Ale
No, nie úplne je to ten správny smer, ktorým sa chcem uberať, takže toto... Čiže nechcete vyrábať trúbly, hej? Nie, no. Smola. Ani mne by ste jedno nevyrobila? Nie, však nech sa ozve potom pán manžel. Možno si to rozmyslím ešte. On je o 10 rokov starší, on musí otočiť kopiť a Snažil som sa tematicky sa trošku prispôsobiť, lebo je 1. december a to znamená, že idú Vianoce a to sú obľúbené sviatky. Ja sa čudujem, že ste tu. Farárovi na Obeckove som našiel toto. Som zachránil mu život. Som našiel hrnčku na veci. Tretí Sit-down Stories za 3 dní. Končíme mojou milovanou Žilinou, čo je veľké požehnanie, že sme to mohli ukončiť túto malú túru. Nie sme ešte Rolling Stones, ale pomaly sa rozbiehame. Práve tu v Žiline, myslím si, že toto publikum jednoducho treba naklonovať do každého jedného mesta. Mali sme ale skvelých hostí a skvelé publikum aj v Bratislave, v Blueberry. A boli sme v Jasnej na otvorení sezóny, čo je akože udalosť roka. Fakt, že veľká, ešte keď teda Martin Jakubec to porno zverejní, tak to bude možno trošku väčšia, ale myslím si, že kým sa tak nestane, tak otvorenie sezóny v Jasnej je veľká vec. Mali sme prvýkrát medzinárodnú hostku včera v Jasnej. Bola tam Anka Polívková, úžasná, krásna, eterická, inteligentná, inšpiratívna žena. Takže som z toho veľmi rada. Tak verím, že sa vidíme, ak tí, čo pozeráte cez obrazovku, že sa uvidíme aj naživo, tak ako tu v Žiline alebo kdekoľvek inde, aj kvety som dostala, takže sa z toho teším. Ďakujem, že nás sledujete a ďakujem, že sledujete Sit-down Stories, lebo vás máme radi.